Ja som Jožo Gertlý, ale poznáte ma asi ako Danglára cez obrázky. A ja k tým našim voľbám prezidentským iba toľko to hádam poviem. Abo ešte takto. Je mi ťažko, pomôž kňažko. Nemal som ešte ani 5 rokov, keď komunisti zavreli môjho otca. Okupácia v 68. to bol môj najponižujúcejší zážitok v živote. November 89 na tribúnach, aj keď sme nevedeli, ako sa to skončí, to bol môj najkrajší zážitok v živote. Vraciam sa do politiky po 11 rokoch, pretože som vážne znepokojený tým, že nám opäť hrozí vláda jednej strany a že moc sa chce kontrolovať sama. Znovu ide o veľa. Ide totiž o nás všetkých.